Ďalšie záznamy, ktoré sú zobrazené na stránke, sú vlastne novinky a eventy, news a events. Zobrazujú sa na hlavnej stránke dve položky z news a dve položky z eventov. Je možné stránku aj news a events rozkliknúť, kde sa vlastne zobrazia už konkrétne položky pre news a každú položku je možné rozkliknúť a zobrazí sa už detailný náhľad. V backende sa dané záznamy zobrazujú, editujú práve cez systémové stránky News Events. V ľavom menu si vyberieme modul Zoznam, klikneme na News a vidíme tu dva záznamy pre dve novinky, ktoré sú momentálne v systéme vložené. Vieme ich editovať rovnako ako záznamy pre slider napríklad. Je tu ikona na editáciu, vymazanie alebo skrytie záznamu, čiže kliknem si na editáciu a je tu klasický nadpis, je tu nejaký text. Dajú sa vložiť napríklad odkedy dokedy sa má novinka zobrazovať, dajú sa vložiť obrázky, kategórie tu nie sú použité a tu je vlastne štart, keď by bola novinka obmedzená na nejaký čas, tak sa vloží štart a stop. Znova novinky sa ukladajú cez tento horný toolbar s ikonami. Keď chceme vložiť ďalšiu novinku alebo teda správu, tak môžeme kliknúť sem na ikonu nový záznam, kde sa nám otvorí okno pre vloženie novej novinky, dáme nadpis test, treba odčeknúť tento check skryť, dáme znova nadpis test, uložíme. Máme tu nový záznam novinky, pre istotu vyčistíme cache a môžeme sa pozrieť na úvodnú stránku, kde sa nám vlastne zobrazí nová novinka. Takisto keď dáme zoznam všetkých stránok. Je tu nová novinka, dá sa rozkliknúť. S eventami je to... zmažem túto testovaciu novinku. S eventami je to isté, vyberie sa modul Zoznam a systémová stránka Events. Takisto sú tu záznamy, editácia, pridávanie platí tá istá ako pre News. Jediný rozdiel je v tom, že na frontende sa eventy zobrazujú vo vlastnej sekcii.